don't know why it keeps on floating up into the sky. Up here she holds me tight, but I keep slipping, I keep slipping. Práve na tomto mieste som bol v apríli tohto roku, kedy som načal tému prvým videom, ktoré si môžete nájsť dole v popise, o promenáde na Zemplínskej Šírave. Vtedy zostali mnohí ľudia pobúrení. Ja ti garantujem, že túto sezónu sa na tomto budú piec klobasy. To je, ja som presvedčený o tom, že to tak bude. Respektíve mnohí z nich mi dali za pravdu. Príď na kamenec cez deň. Víš, špina je hlúdne, bordel, hrdza, rozbité, polatané, poplatané, koniec. Ale najmä tí, ktorí sú stúpencami tzv. Stánkovej kultúry, neboli príliš nadšení tým, že by malo byť na stredisku Kamenec dominantou niečo iné, ako sú stánky, ktoré sú tu na veľmi dobre známe. My sme však touto témou splnili svoj účel a minimálne ja, aby som otvoril alebo oživil tému promenády na Zemplínskej Šírave a po následných diskusiách na samosprávnom kraji jednak s predsedom, ale aj s krajskou organizáciou cestovného ruchu sme celý proces doviedli až do zastupiteľstva k schváleniu 1,5 milióna eur na tento projekt. Tento projekt bol najprv podfinancovaný, ale celý proces, ktorý začal už v roku 2018, dnes už je prakticky pripravený na to, aby sme mohli súťažiť zhotoviteľa a ja verím, že už možno budúcu turistickú sezónu bude hlavnou dominantou strediska Kamenec práve miestna promenáda, ktorá má spojiť dva kľúčové body, a to je Thermal Park Šírava a Hotel Glamour, a má tak posunúť úroveň služieb na tomto stredisku úplne na iný level. Celý proces výstavby promenády alebo tento projekt promenády na Zemplínskej Šírave začal už v roku 2018. Vtedy bola spustená architektonická súťaž, ktorej zišiel určitý víťaz a s ním bola následne podpísaná aj zmluva o dielo, a z ktorej bol vygenerovaná alebo bola z nej vygenerovaná projektová dokumentácia. Následne bol celý proces dokončený v roku 2019, no a v októbri 2021 na základe neho bolo vydané územné rozhodnutie. Na začiatku tohto roka, už v 2022, bol celý administratívny proces ukončený a tým, že sme na tento projekt vyčlenili aj potrebných 1,5 milióna eur, pretože sme čakali práve na projektovú dokumentáciu, tak prakticky sme pripravení v samosprávnom kraji tento projekt aj zrealizovať. Pre budúcu turistickú sezónu je tu tak šanca, že budeme mať novú dominantu na stredisku Kamenec. Na záver je tu aj výzva smerom k vám, Michalovčanom, ale aj obyvateľom celého okresu Michalovce, aby ste dbali na to, na koho budete vyberať do zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja. Aj keď sú tieto voľby krajských poslancov možno trochu v úzadí pri voľbe či už županov, primátorov alebo starostov, je treba veľmi pozorne vyberať, pretože následné témy, ktorým sa títo poslanci budú venovať, sú veľmi kľúčové. Jednak pre rozvoj cestovného ruchu na Zemplínskej Šírave aj pre celý okres. Aj keď ja som sa mal v kraji venovať pôvodne témam školstva a kultúry, tak cestovný ruch týmto projektom bude pre mňa pre budúce volebné obdobie ústrednou témou a budem chcieť tento projekt doviesť do úspešného konca, keďže sme ho veľmi dobre načali, a preto sa budem opätovne uchádzať aj o post poslanca Košického samosprávneho kraja.